Takže čaute ľudia, dneska tu máme obchodové video. Máme obchod Fajnovia Morátko. Ten obchod, keď prídete pod horami 313 Sokolníky, tak tam ho uvidíte. Choďte úplne nakoniec, tam vzadu sa parkujete a my tam prídeme za vami. A my vás dovedieme ku obchodu. Máme tu veci za 20 €, máme tu hry ako Uno, Čierneho Petra a tak. Je to fajnové, za 20 €, ale je to dobré. Proste my zarábame, prosím. My sme malé deti, ja som 6-ročný a jedna je 9-ročná, čo so mnou robí. Takže prosím, príďte si ku nám čo kúpiť, lebo my sme smutní. Nemáme peniazky. Máme iba 15 €. Poďte si tu nám čo kúpiť. Máme iba 15 €. Poďte.